Zvládnutý zápas, dôležitý. Potrebovali sme veľmi toto víťazstvo. Ako ste to teda videli, pán tréner? V podstate naozaj veľmi koncentrovaný výkon, ktorý potvrdil aj papierov, že sme silnejšie družstvo ako Moldavsko. Naozaj sme potrebovali v tejto kvalifikačnej skupine robiť nejaký dobrý výkon, nejaký dobrý výsledok, čo sa nám podarilo. Som rád, že to bolo pred plnou halou tuto to vnitre, kde nám naozaj vytvorili znova vynikajúce podmienky a patrí aj dík divákom za tú atmosféru. Myslím si, že chlapci naozaj urobili všetko preto, aby tento zápas dopadol tak, ako dopadol. V každom prípade je to len malý krôčik k tomu, aby sme uzavreli tohtoročnú kvalifikačnú skupinu s víťazstvom v Moldavsku. Je to oveľa, oveľa ťažšie, ako to bolo tu, v domácom prostredí. Samozrejme, v tom výkone, ktorý sme podali, chceme pokračovať aj o 3 dni. A verím, pevne verím v našu silu na obrane na sieti a jednoducho treba to len preniesť do ďalšieho zápasu a o výsledok sa určite nebojím. V tej Čiernej hore sa skloňoval servis, kde sme ich pokazili naozaj veľmi veľa. Dneska sa to výrazne zlepšilo, takže aj ste sa venovali posledných dňoch možno aj tejto činnosti, alebo v čom bolo to zlepšenie? V podstate podaniu sa venujeme už 1,5 roka a naozaj je to naša nočná múra. Musíme si to priznať, musíme si dať ruku na srdce a jednoznačne táto herná činnosť je kľúčovým faktorom v našom družstve. Ako náhle podávame, nemusí to byť do určitého miery na nejaké obrovské riziko, ale ako náhle podávame a dostávame sa do hry, tak naozaj tá šikovnosť v obrane na sieti, ten systém, ktorý sme zaviedli, plus obrana poli naozaj fungujú. A keď som si pozrel štatistiku a po dvoch setoch sme mali samozrejme po dobrej obrane na sieti 8 lopt chytených v poli, tak sme všetky sme bodovali a jednoducho tam sa robí rozdiel a toto nám sedí. Jednoducho to podanie bude naozaj veľmi kľúčovým faktorom aj v tých ďalších zápasoch. My pokračujeme samozrejme v práci, aby sme naozaj eliminovali čo najviac chýb na podaní a tým pádom si myslím, že je oveľa väčšia možnosť, že takýchto superov, ako je Moldavsko, Čierna hora, budeme porážať. V každom prípade asi možno bolo aj poučne a dobre sa dostať po taký tlak, aby sa ste vyskúšali tú situáciu, ktorú chalani dneska museli zvládnuť a zvládli. Je to fakt, áno, ale je to na škodu, že jednoducho toto malo byť, alebo takáto koncentrácia, takýto výkon mal byť aj v samotnej Čiernej hore. Ja neverím tomu, že tam prišlo nejaké podcenenie super a práve naopak. Ten výkon bol bojovný, ale jednoducho práve v tej hernej činnosti, o ktorej sme hovorili na podaní, sme mali obrovské rezervy, dá sa povedať, v koncovkách každého setu, takže ako náhle sa vieme sústrediť aj v takomto ťažkom zápase, čo sa týka mentálnej stránky, pretože Moldavci ako takí nie sú silnejší ako Čierna hora, aj keď ich porazili, ale bol to mentálny ťažký zápas pre našich chlapcov, pretože sme naozaj potrebovali zvíťaziť jednoznačne, čo sa nám naozaj podarilo. Je to na zváženie na každého z nás a tá osobná zodpovednosť každého hráča nie je voči samému sebe, ale voči kolektívu je obrovská a na to si musíme dávať pozor, pretože nie jeden hráč vyhráva, alebo ten konkrétny hráč, ktorý je na podaní, vyhráva zápas. Nie. Práve naopak. Ten hráč, ktorý je na podaní, dáva príležitosť celému družstvu na to, jednoducho, aby sme získavali body. A my tie body vieme získavať v samotnej hre. Kapitán Emanuel Kohut, tak zvládli sme dôležitý zápas s Moldavskom. Od začiatku ste naozaj diktovali tempo hry, takže ako si to videl? Bol to naozaj zvládnutý zápas. Vedeli sme, že to je veľmi dôležitý zápas získať pre nás 3 body v domácom prostredí po premrhanej výhre s Čiernou horou, kde sme stratili zbytočne, si myslím, tie 3 body, pretože sme vyhrávali v dvoch setoch, prehralo sa to v koncovkách pri hlupých sériách, hlupých chybách. Takže vedeli sme, že ak chceme zostať v hre o prvé miesto na postup na majstrovstvá Európy, tak musíme bezpodmienečne vyhrať.
ukázali sa v tejto kvalifikácii, že naozaj to doma vonku systém je náročný, to domáce prostredie. Zatiaľ tá výhoda teda sa ukazuje, že je na mieste. Čaká vás teraz zápas v Moldavsku. Očakávaš, že to bude oveľa ťažšie ako dnes? Určite to bude, ani tento zápas nebol náročný, ono to možno vyzeralo výsledok 3-0 s takým takto presvedčivo vyzerá jednoducho, ale klobúk dole pred chalanmi, ktorí zostali plnohodnote koncentrovaní od prvej do poslednej lopty, takže poňali ten výkon zodpovedne a snažili sme sa eliminovať čo najviac chýb a to bol kľúč dneska k víťazstvu, ale ten zápas v Moldavsku, uvidíme čo to je, aby som odpovedal na prvú otázku. Hej, je to náročný systém, hlavne kvôli cestovaniu, lebo hrá sa vlastne každé 3 dní, lietadlo tam naspäť. Je to náročné, ale myslím si, že sme na to zvyknutí, sme na to pripravení, aby sme uspeli aj v Moldavsku. V Čiernej hore sme urobili obrovské množstvo chýb na servise 21, to je skoro jeden set. Prizvukovali ste si to pred týmto zápasom, že naozaj toto musíme zlepšiť, aj si to teda zlepšili v zápase? Ja si myslím, že každý chalan to cítil sám, že proste že s takým servisom, pretože keď si odpočítame tie chyby na servise, my sme vyhrali prakticky vo všetkých činnostiach, lepšie sme útočili, na bloku sme mali síce o 2 bloky menej, ale na to, koľko možností sme mali blokovať, sme ich ďaleko prečili, hrali sme výborne v poli, po obrane v poli sme mali nejakých 60% skončených lôb, takže škoda, no môžeme sa vyhovárať aj na rozhodcu, že nás zarezal tam v koncovke 3. setu, keď vyslovene dobrú loptu odpískal Laud, ale ja si myslím, že ten zápas sme mali viac vo svojich rukách a nemalo sa ani dôjsť do tých koncoviek. Nitrianske publikum, ešte viacej došlo ľudí ako minule, takže boli tým siedmým, povestným siedmým hráčom. Určite nám to pomohlo, lebo celkovo tá morálka mužstva bola troška taká naštrbená po tej hlúpej prehre v tej Čiernej hore, takže potrebovali sme určite pomoc, čo nám pomohlo, keď sme videli, že je veľa ľudí a hnalo nás to dopredu. Čiže posledný augustový zápas tohto prvého bloku bereme jedine víťazstvo, hej? Určite ideme, nechcem hovoriť nejaké predpovede, ale určite ideme za víťazstvom a potrebujeme tie 3 body, aby sme vlastne potom v tom v januári, aby sme hrali o prvé miesto. Presne taký zápas, aký sme potrebovali v tejto situácii. Víťazstvo 3-0 po výbornom výkone. Takže ako si to videl ty, ten zápas? Výsledkovo to vyzeralo hladko, ale určite to nebolo jednoduché. Tak možno som čakal trošku väčší odpor, ale jak bolo vidieť, tak nás nezatlačili nejak servisom. A my sme útočne si myslím, že veľmi dobré na tom ako tím. Čiže nemali vlastne proti nám žiadnu zbraň, čím by nás dostali do nejakej defenzívy a pod nejaký stres. Čiže bol to jednoznačný zápas. A takéto víťazstvo sme ešte potrebovali potom v prvom zápase s Čiernou horou, keď nám ušli nejaké koncovky, mali sme tam aj smolu. Takže dúfam, že to aj potvrdíme v ďalšom zápase. Mali ste vynikajúci nástup do zápasu, hneď ste vyhrávali o 5-6 bodov. Myslím, že to bol možno aj základ toho celého úspechu? No určite rozjazd je dôležitý, aby sme sa nedostali pod nejaký vlastný tlak, že by sme sa nejak hľadali na útoku alebo na prihrávke alebo podobných veciach a sme v podstate ani nemali žiadnu úvodnú nervozitu a hneď sme sa dostali do tempa, čiže to bolo určite dôležité. Ten zápas v Čiernej hore už je za nami, ale koľko ste ho ešte riešili alebo sa ním zaoberali? Tak určite to z nás zostalo po zápase, deň po zápase a aj proste sme boli z toho takí vykulení trošku, akože určite ja som netvrdil, že sme nejakí veľkí favoriti toho zápasu, lebo však oni tam majú kvalitných hráčov, hrali doma, boli nahecovaní, ale tým, že sme boli hore nad nimi, tie dva sety z troch, tak to bolo také smolné a o to viac si to mrzelo. Dá sa povedať, že tento zápas to tak ako keby preložil, že už jednoducho tá Čierna hora už je minulosťou? Áno, ale zase nemôžeme sa teraz tlapkať po pleciach, že sme nejakej super pozícii. Proste musíme ísť do ďalšieho zápasu minimálne tak s takou vervou, ako sme išli dnes. Jednoznačne vyhrať a potom proste cez zimnej časti kvalifikácie naplno aj s Čiernou horou. No a to bude kľúčové. Čo očakávaš v Kišiňove? Čo očakávam, tak určite budú najpríjemnejší doma. Budú tam mať podporu divákov, budú v domácej hale. Možno nám aj spravia nejaké nepríjemnosti, nepoznáme ich. Čiže budú hrať, oni hrajú o postup. Čiže to bude úplne iný zápas ako dneska. Servis Čiernej hore nešiel dneska výborne, ty si dal sám 6S, mám pocit. Takže v čom to bolo, možno v to domáce prostredie aj v tomto zohráva rolu, že sa tu cítite lepšie? Ale... Áno, vždycky to je od prostredia, ako človeku sadne hala. Aj dneska sme neboli pod takým tlakom, by sa dalo povedať, čiže sa servovalo lepšie a
Oni nám aj samozrejme pomáhali tým, že neboli na prihrávke takí silní ako Čierna hora, čiže to opticky vyzeralo, že sme podávali výborne, ale podľa mňa sme podávali len dobre. Takže stále je čo zlepšovať, veľa, veľa zlepšovať. Diváci hnali vpred, pomáhali veľmi? No jasné, boli super ako vždy, takže to bola veľká pomoc.